Ja neverím, 136. Rapidka, moje prvé auto. Úplne prvé. Co? Všetky dievčatá si so mnou chceli zajazdiť. Malo to zadný náhon, duroval som to ako blázon. To museli byť rande na jednu noc. Ja by som si druhýkrát k tebe do auta nesadla. Raz sme na ňom išli na dovolenku do Talianska. Bez klímy, samozrejme. Naspäť sme išli autobusom, zadrhol sa motor. Čo ste urobili? Potešili sme sa. No, že v autobuse bola klíma. S tým autom, čo ste urobili? Jaj, to už keď som kúpil, malo najazdených 350 tisíc, bola to len otázka času. Predal som to tam jednému chlapíkovi na náhradné diely. Mal som potom peniaze na celú dovolenku. O, to boli časy. Bol som najväčší frajer. Tvoj prvý frajer mal aké auto? Čierne. Model? Aspoň značku. Nejaké talianské. V znaku mal hada a kríž. Alfa? Mhm. Tvoj prvý frajer mal Alfa Romeo? Mhm. No, mal asi tri. Počkaj, mal ešte kabriolet. No, takže 4.